Ideme. 11. Neviem, že to ma tak boli ten predný delt, alebo že či ma v ramene boli klb. A práve toto je zlé. Lebo neviem, že to tak ma strašne boli ten sval, lebo som ešte nezvyknutý na ten zvyk. Alebo že ešte ma boli normálne klb a mal by som s tým prestať. Takže, už vážim 72 kg zase, čo nie je vôbec zlé, ale veľmi ma bolia predné delty na ramenách a som je poriadne dal zadať. Takže toto nie je najlepší čas ísť ťažké tlaky a tiež nie je dobrý čas ísť ťažké tlaky, keďže som ich už dlho nerobil. A dnes som, ešte keď som nevedel, že teraz budem vážiť 72, som uvažoval, že skončím s týmto a pôjdem na dietu. Sice viem aj teraz stále, že nemám až tak veľa tuku, ale bolo by cool vedieť, ak by som vyzeral vyrysovaný a nepchať do seba furt to jedlo. Ale už keď mi chýbajú 3 kg a 8 dní do konca prázdnin, tak ešte by som mohol to skúsiť. Ale neviem, či je šanca, 3 kg je dosť. Tak či onak, idem teraz 26, čo by teoreticky nemali byť ťažké, ale dlho som to nerobil ten cvik a neviem, doteraz boli záhadne proste priveľa ťažké, aj keď je to dokopy iba 52 kg, čo by na výtlaky nemalo byť pre mňa, že vonkoho som problém, aj keď je to v jednoručkách dobre, ide na to. Koľko tam bolo? 784. Kolegyňa, môžeme jednu? Už nemám v sebe, už som vyčerpaný. Zlomím si nohu na to. Dobre, ide ešte takto. Ešte vysvetlím rýchlo k tomu boxovaniu, čo som robil. Tak ja som tam došiel tak vlastne tam bol jeden úžasný pán, ktorý, nie som chudobný, mám peniaze, ale mi zaplatil tam. No, on si tam vlastne vložil kredity do toho stroja a dal mi, že jeden, že poď ty skús. Tam bolo strašne veľa, asi 20 ľudí predo mnou ešte to skúšalo, kým som čakal. A všetci dávali okolo tak 500, 600, boli takí, čo dali dačo malo cez 700 a ja som včera dal 690, tak som nevedel. A dnes som dal až 784. Hneď ako prvý pokus som išiel, tak som sa predviedol, lebo som dal rekord na tom stroji. A potom druhý pokus mi dal, že ešte na to, že ako poď skúsiť. A už som dal iba 779, o 5 bodov menej ako. Možno ešte mám možno mám na 800, čo bol môj cieľ, keď som prišiel prvýkrát ešte aj včera. Som mal cieľ, že 800, ale nedal sa, dal som tých 690 a teraz tých 784. Ale samozrejme, kým som pri tom kopacom
strojne boxovacom, kým som čakal, tak veľa už takto dal 811 po krátkom čase, asi tak po ďalších 10, no proste 10 pokusov trvalo, kým ma zase takto prekonal. A neskôr, keď som z autodronu šiel, keď som prechádzal, takto dal 904, taký čistý blázon, ako ja nerozumiem. 904, to je že mega profesionálne, a keď stroj má limit 1000, ale fakt 900. Padám, nie je to koncentračné zdvihnem, jak sa to volá. Drag, neviem jak to je po slovensky, ale v podstate to vyzerá nejak tak. Dobre, dám ľavú ruku, potom dám pasce a myslím, že už mám pokoj. Pýta, kvarkový padač. Koláčka 2 toto, to je tak, 2 toto plus toto, to je tak 1500, plus 120, 300. Ďalšia vec, 200 gramov až to má taký 1200 kalórií, myslím, nie iba 1000, 1014, zahostríš. Hej, má to veľa kalórií proste. Potom stačí toto, celý tento balík má tak 2500 kalórií, to by som dokázal zošrotovať za deň, to je super vec. Nie je to jak arašidy, z arašidov by som nedokázal zjesť pol kila, z tohto pravdepodobne hej. A škoda len, že tie slnečnicové, čo som ešte tam kúpil, čo sú tam kde, takže tie nemajú tak veľa kalórií, tieto majú 645. To má približne 3200 kalórií, tento balík. Neuveriteľné. A toto už som ukazoval, ale idem to ešte otvoriť a ochutnať. Joj, smrdí to fakt po karamele. Že čo? Že čo za gec? Ochutnáme. Ale viete čo, dobré je to. A za euro, ale to dá chuti po káve. Asi bude sa spáliť ten karamel. Budem obezný. Tu mám ešte raj o tvaroch. Takých tam, čo môže tu mať takých kalórií. Koľko to má kalórií? Takých 400 okolo. A má to celkom dosť proteínu. Nezaostri to, čo? A musím viac uvažovať na tom, že chcem proste iba toto. Chcem to dvihnúť pred seba. Nechcem robiť nič takéto, normálne to proste chcem zdvihnúť. Predný delt chcem cvičiť, nie bočný.
forma hrozná, musím znižiť váhu. Možno sa dostanem po 72 dnes večer, ale to je furt to isté. Už niekoľkokrát myslím, že som mal 72, aj keď neviem, že to nie je iba 2 alebo 3 krát, ale testy, ako radšej tuku mi furt hovoria, že ja mám tak okolo 12% a nevyzerám tak zle, ako na nohy mám stále celkom vyrysované. Vidno ako separáciu tých svalov, keď zaflexím teda. A čo ja vám, chrbát tiež nie je najhorší. Ja som takto, nemôžem, že to vidno bez svetlo. Triceps tiež nie je úplne, že vôbec neviditeľný. Ramena mi tiež takedy, keď mám pumpu, vyskakujú celkom spod kože. Hrudník nemá úplne také, ako nie je až taký vyrysovaný. A ABS-ka mi pod dobrým svetlom furt vidno. Teraz už vlastne až tak veľmi nie je. Väčšinou iba tie horné dve, ale ani keď som bol veľmi chudý, napríklad pred rokom, tak som nemal že 6 alebo 8. Tiež som asi iba tak 4 alebo 6. To je ako úplne iná téma, idem radšej už keď pasta cvičiť, nech mám pokoj. Ten pita chleb nie je taký hrozný, chutí tak langoš posypaný múkou. ten kečup si nevšimáte. Keď som toto, už budem na 3300 kalóriách dnes. Takže... Čo som mal ráno? Ráno som mal balík orechov mix. 1000 kalórií to bolo. Plus som mal... Čo slané som mal, čo som mal slané? Nie, sladké som mal. Mal som dva tvarohové koláčiky také. To bolo na 1400 kalórií. Potom za tým som zjedol jeden obrovský koláč. Ten bol 1000 kalórií, čiže máme 2400. Plus som mal jeden pagáč syrový, to bolo tak 300 kalórií, čiže 2700. Toto má 600 kalórií, čiže keď toto zjem, budem na 3300 kalóriách. Teraz bolo pred chvíľou akurát 12. Tak ako dnes by som si mohol stanoviť cel 6000, ako ja nie som proti. A mal by som si spraviť aj milkshake, ak som dáš také dosiahnuť. A žrať jak prasa. Čiže tak. A tiež robiť kardio, nech mi rýchlejšie trávi. Dobre, skrátka, teraz idem giga na beraciu fázu. Mal som zase tak 3300 kalórií už dnes. Toto som si tu nechal od včera, hladný som veľmi. Môže tu byť, ja neviem. Z pôvodných 175 gramov, možno tak 50. Čiže tu môže byť 250 kalórií, no 300 kalórií dúfam, že v tom je. Tým pádom budeme na 3600 kalóriách, s tým, že dám lečo s kolbásou, to budem tak na 4000. Pôjdem si zaplávať, keď sa vrátim, budem mega hladný, dám si že milkshake a vyletím že na 5000 asi. A potom ešte dačo večer zjesť a budem asi 6000 kalórií za tento deň. No ale teraz vážim fakt 71 a hladný, čiže to ešte nám bude šialené. A inak tieto čipsy majú veľmi veľa kalórií, aj veľmi veľký balík a za veľmi výhodnú cenu. Horčitové, pikantné, dobre chutia. A fakt ako na prvú chuť boli celkom pikantné, ale dobre sú. Tá horčicová chuť je bože, no. Idem sa tým obzrať. Aby to nezapadlo do nepamäti, tak dnes som mal jednu nektarinku a asi tak 50 gramov sorbetu, ale to nemohol mať dokopy ani 100 kalórií, čiže jahodového sorbetu, čiže ako mohol by som to zarátať jak 100 kalórií, ale a viete čo, dobre zarátam to, čiže už som na 4100, s tým, že si idem dať, dnes by som si mohol dať dve horálky, teraz si dám jednu, to aj jedna má tak 250, alebo koľko majú horálky na 100 gramov, 541, čiže niečo má cez 250, keby sme povedali, že ten sorbet mal trošku viac. Keby sme povedali, že ten sorbet a tá nektarinka spolu s týmto majú 400 kalórií, lebo horálka by mala mať jedna tak 270. Ja to zaokrúhlim na 300 s tým, ako čo som predtým jedol ešte extra. A tiež som nemyslím, že som úplne dobre odhadol to lečo, mohol mať viacej kalórií, ale to je nepodstatné.
Podstatné je, že kebyže to máme na 400, tak teraz keď si dám horálku, tak už budem na 4400 kalóriách. Chyba mi 1600 už iba do 6000. Keby som ako fakt chcel, dal by som aj 7000, ale to by som si musel vyvážiť milkshake a dať si taký, že 2000 kalorický milkshake večer a potom ešte dať čo do seba napchať, ale bol by som zničený. Tak či onak, dám si toto. Je šialené pomyslieť si, že teraz som na 4000 už, 4100, čo je niečo, čo kedysi by som sťažka zjedol za celý deň a sú dní, kedy nezjem ani len 3000, nie to ešte 4000 a chystám sa na 6000. Pamätám, ako som sa sťažoval, že nezvládnem dietu 4000 kalórií za deň, že to je veľa. Tak som už trošku postúpil vyššie a už sa trošku obávam risku ako obezitu, lebo ako to, čo ja jem, to je šialené. Tak som naspäť, bol som aj v obchode, lebo zajtra už nebudú otvorené, bo bude SMP výročie. No a nemôžem povedať, že som hladný, ale to nie som úplne plný. Pôvodný plán bol zjesť tento balík. Toto má 1600 kalórií, celý balík a mal by som pokoj. Ale ja nie som v stave, ja si radšej dám toto. Jednu pizzovú a jednu túto, tak mám mať cca dokopy 600 kalórií. Z toho má vidieť dnes aspoň na 5000. Pokiaľ sa po tomto budem cítiť plný, už to nebudem tlačiť. 5000 mi stačí, hotovo. Ak nie, ani neviem, čo by som si dal, čo by som musel ešte doraziť. Možno by som si dal tieto keksy. Alebo dačo také, tu slnečnicové semienka, dačo. Proste nech už tam je tých 6000 daj a možno aj tie keksy, keď tak. Ale uvidím po týchto dvoch ako pečivách. Dobre, idem iba so 7 kg jednoduškami, lebo som slabý. A ty 7 nebolo ľahkých fakt ako 7 kg. Čím striktnejšie idete, tým ťažšie budú ľahké váhy. No, pozrieme, že čo tu máme. Wafer assortment. Takže máme tu suché. Vyskúšame. Taká suchá trubička plná maslom, nič moc. Čo to vyzerá pekne. Hrôza je, že 28 kg som doteraz na 16 opakovaní. Ale čo sa týka ako striktných bicepsových strihov, tak rekord mám s 30 kg iba 5, alebo 6, alebo aj neviem. Dačo podobné. Čiže ako skok iba o 2 kg vyššie, čiže o kilo na každú ruku viac. Ale o toľko je to ťažšie. No dobre, ešte toľko. Včera som 5000 kalórií zjedol. Aspoň viete, že aká šialená dieta, len aby ja som mohol pribrať, však to 5000 kalórií referenčný príjem pre dospelého človeka je 2000 kalórií denne. Tým pádom ja som zožral za 2,5 ľudí včera, čo sa týka kalórií. A to som večer bol hladný, som uvažoval, že či dorazím 6000 a už sa mi fakt nechcelo ako 9 vstať a pchať do seba jedlo. To aj nebolo tým, že proste som plný, ja som bol hladný, aj ako všetko, a ja som bol proste už unavený a som nemal energiu proste vstať a ísť a teraz začať pchať, ako už aj jedenie je namáhavé, keď už jete také porcie. No a myslím, že to je šialené, ale napriek tomu ja aj tak nemám tak strašne veľa tuku, ako mám dosť, by som povedal okolo 15%. Ešte trošku viditeľné tehličky, ako tak sú, ja neviem.
ale či mi to stojí za to, že musím každý deň jesť 5000, 4000, 3000, len na to, aby som pribral, no ale tak mám teraz tak skoro 72, čo nie je zlé, pôjdem sa kúpať, ak sa vrátim a najem sa poriadne, tak by som mal dať 72, možno aj trošičku viac, boh viem, ako 73 už trošku znie prehnane, ale nič nie je nemožné, ešte si udržiavam tú pumpu, lebo mám vystretú ruku a cítim, jak ma palí biceps, keď vystrem ruky, no dobre, už končím fakt, čaute. Mám tu 30 kg jednoručku, ale na nešťastie mám iba 20 kg zámažia, takže v podstate môžem mať iba jednu činku, ťažko ako 30 kg, a tak to už som aj 100-krát vysvetlil. No a čiže budem mať 30 kg v pravej, v ľavej iba 22, zľavo nič nebudem robiť, 22 kg mám v ľavej ruke iba na balans. Minule som dal 6 s pravou rukou, s 30 kg na floor press, ako výklaky zo zeme, tak uvidíme, ako želal by som si tak 8, ale čo ja viem. Idem už ľavo teda. S ľavou minule som tiež nedal 6, som dal tak 3 alebo 4, čiže neviem, či s ľavou dnes dám tego ja. Tak, tentokrát idem iba so 6 kg v každej ruke, čiže máme síce ľahšiu váhu ako včera, lebo včera to bolo 7, lenže mám si sadne, lepšie sa mi sedí na kolenách, keď toto robím, lenže teraz budem robiť s takouto, no nie že formou, takýto typ upažovania, štýl nejaký, viem, že sa to volá dačo s Čínou to má spoločné, neviem čo. Taký čínsky typ, ale proste nebudem robiť také klasické upažovanie, ako každý hlupák robí, a ja, ale spravím to ako brilantný človek a dám tam poriadne tú kontrakciu toho svalu, poriadne ho stiahnem, až úplne hore pôjdem, a mám to preto iba 6 kg a idem na to. No neviem, aká bola forma, ale ramena ma boleli ako klb. A hrozne ma hnevá, že ja nemám dočach. Normálne mám takú zlú flexibilitu tohto klbu rameného na oboch rukách. Neviem proste dať ruku za seba, tak je to nepríjemný pocit. Tak pred rokom som to bez problémov vedel, teraz už nemusím začať cvičiť aj tú flexibilitu a neviem ako. Viem ako natiahnuť sval, ako stretching, aby som vedel napríklad rozštep alebo také hlúposti. Také ako viem, rozcvička, natiahnutie svalu, ponaťahovanie sa. Ale ako by som si zväčšil ako možnosť drahy, cez ktorú môže ísť klub, tomu nerozumiem. Si budem musieť trošku naštudovať, ako posnažiť sa. A mám chodiť ešte biceps, tak 32 kg, takže uvidíme, jak toto pôjde. Pred pažovaním už nejdem. Potom dám keď tak dnes, možno zajtra dám ešte výtlaky nad hlavou, ale už pôjdem s jednoručkami. Uvidíme, jak to pôjde. Čaute. Tak, tentokrát idem iba so 6 kg v každej ruke. Čiže máme síce ľahšiu váhu
ako včera, lebo včera to bolo 7. Lenže mám si sadne, lepšie sa mi sedí na kolenách, keď toto robím. Lenže teraz budem robiť s takouto, no nie že formou, takýto typ. Uvažovania, štýl nejaký, viem, že sa to volá dačo s Čínou to má spoločné, neviem čo. Taký čínsky typ, ale proste nebudem robiť také klasické uvažovanie, ako každý hlupák robí, a ja, ale spravím to ako brilantný človek a dám tam poriadne tú kontrakciu toho svalu, poriadne ho stiahnem, až úplne hore pôjdem. A mám to preto iba 6 kg a idem na to. Takže túto váhu nepôjdem striktne, lebo to už je ťažšia váha. Nechcem s tým veľmi hojdať, ale ako skúsim s tým trošku zapracovať. 32 kg, čiže o 2 kg na každú ruku ťažšie, ako toto bolo striktne, a to som dal 16 opakovaní. Čiže minimálne 10 predpokladám, že by som mal vedieť dať. Tu bola horšia forma. Tých prvých 10 bolo ešte ako tak. Zvyšok som už hojdal, ale to je také palenie. Dole som to proste iba spúšťal, jak blázon. Proste. Pozrite na toto obrovské hovado, až sa bojím. Takže vykazujem šport. A idem skúsiť 38 kg maximálku. Do ľavej ruky už len naložiť iba maximálne 20 kg. Vôbec si nevarím, toto bude ako extrémna váha. Čiže teraz som dnes dával 30 a bolo to celkom ťažké, ako 38 není šanca. Ja neviem teraz, či mám ísť do oboch rúk si naložiť, alebo či iba do jednej. Ale tak naložím si do oboch, ako ja sa asi zabijem, nie, lebo čak má naspania tá práva. To je moc blízko, skúsim tak. Tak je to trošku ľahké, ale myslím, že nejde. Myslím, že to nejde a že sa zbytočne iba zraním, keď tak. Dobre, keď to skúsim chytiť tak. Ešte ťažšie. Nie, konec takéto hlúposti, už žiadne maximálky, nič také. S tým som na dobro skončil. Žiadne ego liftovanie. Musím už začať do posilky chodiť. Konec tohto ako hlúpeho cvičenia doma. Bo nikam sa nedopracujem. Takže vytazujem šport, ideme zistiť, koľko je klikov. Ja som v nejakom videu počul, že keď robíte kliky, tak akoby tlačíte 69% vašej telesnej váhy. Približne, čiže pre mňa by to bolo okolo 50 kg. A minulý rok, takto asi cca pred rokom, som vedel nejakých
40 kľudne, môj rekord bol 45 životný. Chcel som 50, nikdy som sa k tomu nedostal. Potom som začal priberať a ten počet klikov klesol, čo mám povedať. Čiže ja som ich zvykol robiť tak, a tak by sa mi aj teraz lepšie robili, ale aby som si to sťažil, nebudem robiť klik tak, ale budem ich robiť tak. Čiže to bude viacej aj na triceps. A neviem vôbec, keď ho dám, ale okolo možno 10. Bože, tu nie je miesto vôbec. Toto som si minule kúpil a bolo to celkom super. Chutí mi to ako veľa produktov od Zvolenský mi chutí. Banán, jahoda, mali dve príchute. Jedna príchuť bola lesné ovocie, toto je banán, jahoda. Ako už keď vidím napísané lesné ovocie, tak to radšej nekupujem. Jahoda, fajné. Ako na to, že je to nápoj, 1,5 kg, 78 kalórií na 100 gramov. To má dosť veľa kalórií. No 72,4% z tohto je mlieko, to je dobré proste. Jogurtový nápoj, je to celkom riedke. A veľmi rád si to dávam s týmito čučorietkami. Je to zdravé. A ani na naberanie to nie je najhoršie. Ale iba v tom prípade, keby som to pil na miesto vody. Lebo je to trošku riedke, nie je to úplne. Je to aj taký riedky jogurt na nešťastie. Čiže asi vodou to moc nenahradíte. Ale keby som toto pil na miesto vody, aby som z toho vypil napríklad 3 litre za deň. Čo síce je to drahé, je to 2,50, ale v podstate je tam 1,5 kg jogurtu. Tak keby som vypil 3 litre povedzme z tohto každý deň, tak mám extra 2000 kalórií proste. Len za to, že na miesto vody pijem toto. Čo je celkom super, ale tak to je asi všetko o tom. Ukážem, jak si to ešte pripravím. Toto nie je prázdne. Ani toto. Toto bude zabava, ešte je fakt úžasné. A inak, už pôjdem konečne domov a uvidíme, koľko naozaj vážim. Že či fakt vážim okolo... Teraz tam je 70 na tej váhe. Včera som mal 71 na tej váhe. Čo je pokrok, keď som prišiel, som mal 68 na tej váhe. Ale keď som prišiel tu, tak keď som sa doma vážil pár hodín predtým, mi to povedalo 70. Čiže som celkom presvedčený, že to ide o 2 kg zle. Tým pádom som mal, myslím, že včera 73, myslím. A myslím, že teraz mám 72. A pokiaľ dojdem domov a hneď dám rekord na tej váhe, tak to bude celkom super. A pustím sa aj do naberania doma, kde to je jednoduchšie pre mňa, lebo nielenže mám presnú telesnú váhu, ale aj váhu na jedlo, čiže viem si odvážiť, viem presne koľko kalórií mám, viem ľahšie sa dostať do obchodu. Najbližší obchod stadiaľ je niekoľko kilometrov minimálne a tu prístup pešo, že vôbec, na bicykli, že minimálny, ale dá sa, jedine s autom a s autom ja ako nebudem chodiť, čiže keď tak ešte mestská hromadná doprava, ktorá tu takmer vôbec není. Chodí tu, že sotva 10 autobusov za deň. Ale dobre, to je všetko. Ja ešte ukážem ten jogurtový nápoj. Čaute. Takže, naberiem si tu zo pár týchto tu povrchových leží čučoriedok. Alebo jak by povedal Parobek, čočky sú to. Čiže dáme si zo pár ležičiek čočiek. Jak to vyskloňovať. No, toľko asi stačí aj. Neviem, kto to je. Tie čučoriedky. To nie sú také čučoriedky, jak vidíte furt v obchode. Také veľké, modré, nafúknuté. To sú poriadne černé, domáce, čo cigáni predávajú v takýchto plastových nádobách. No dobre, dáme tam ten jogurtový nápoj. Máme to. Vonia bambózne. To čo bolo za slovo? No, zvyšok. Poviem tam zvyšok. No. Krása. Fajne. A to je fajná kašička. Je to jak taký puding riedky jahodový, čo mi vôbec nevadí. Za 2,50 ako je toho dosť, vydrží to celkom dlho, takže nesťažujem sa.
Takže vítam vás unáhlený tlustý šport a ideme sa vážiť, lebo prečo nie? Fakt chcem vedieť, ako je na tom teraz moja telesná váha. No a takto, pokiaľ to bude pod 70, tak to už môžem sa vrhnúť do seba poškodzovania. Ak to bude medzi 70 až 71, budem nespokojný, ale nie je to také hrozné. Ako dá sa s tým pracovať. Ak tam bude medzi 71 až 72, to je asi očakávané. Bližšie k 72 skôr. Keby tam bolo, že 71,1, nebudem až taký šťastný, a keď tam bude 71,6. Samozrejme, čo dáva logický zmysel, lebo chcem to mať čím vyššie, ale proste očakávam skôr niečo bližšie ku nad 71,5. Ako ešte 71, dačo, ja neviem, 2, tak nič moc. Očakávam minimálny rekord vo váhe, ale neviem. Budeme zavrieť oči, keď sa vážim. Na 72 by bolo imakulátne, úžasné. By som nezvládol to, ale ja si zavriem oči a odvážim sa, hej. Takže chvíľka pravdy. Keď som odchádzal, tak som sa vážil na tej váhe 70, čo je 72, pokiaľ ide tá váha 2 kg zle. Čo sa neviem naisto, ale ideme to zistiť. $70,65. Hanba. Hanba. Však som vážil 73 včera večer. Ako teraz som hladný, ale nepoviem, že som dnes nič nejedol. Necelých 71. Tak ja neviem, že tá váha ide iba o kilo zle, alebo čo, ale ja som mega zmetený. A najpodstatnejšia vec je teraz ísť jesť. Neviem, či chcem do seba práve napchať kilo jedla, ale to keby sa mi podarilo, tak aspoň 72 dám teraz, čo bolo celkom super, ale som dosť hladný, čiže jesť chcem naisto. A som dostal asi tak pol kila od rekordu, čo keď som ho dal ten rekord tu na, tak som bol prejedený ako vol. A keď som teraz pol kila od neho, tak mi stačí dať si maličké a už ho pravdepodobne prekonám. Akože fakt maličké, že banán a 2 jogurty, dačo, že čo ma vôbec nezasíti. Čiže dám si poriadnu nálož jedla, ak tu vôbec dačo ešte je, lebo som bol preč, nič nenakúpené. Ale uvidím, možno sa vrátim ešte teraz večer. 72 kg. A tých 73, čo som mal včera, ma škrie. Ale podľa mňa, keď sa vrátim hneď tu k naberaniu, už od zajtra, do pár dní podľa mňa tam padne 73. Pravdepodobne aj viac, lebo ja som tak zvyknutý, že keď sa tu vrátim po dlhom čase, tak je to trošku neočakávanejšia váha, ale viem sa z nej rýchlo vypracovať, ako rýchlo to vyletí hore a taktiež chvála Bohu, že to nebolo pod 70. Keď som odchádzal, som bol plný a vážil som 69,8. Teraz som tu prišiel hladný 70,85. Tým pádom, čo to znamená? Že som aspoň dačo pribral, aspoň tak 2 kg už. Myslel som, že som 3 kg pribral, tak zjavne asi iba 2, alebo asi tá váha tam ide iba o kilo zle, to je úplne zahmlené, hmleje teraz večer. A už sa idem fakt nájsť po tých 72 teraz hneď. Menšia večera, tak 3/4 kg toho. Také no, sa sotva z toho najem, ešte to budem musieť zapiť vodou. Po také menšej večeri, čo ma moc nezasítila, čo bolo tak cez pol kila jogurtu, plus dokopy nejaký 200 gramový mix, čo som si zmiešal, také som dala hrozienka, ovsené vločky, piškoty. Som šokovaný z toho, aké som prasa, lebo väčšinou taká misa by ma dorazila, aby som bol plný po nej. Ja som ju zjedol a ešte ku koncu som ju hltal a som bol taký hladný skoro, jak na začiatku. Celé som to zapil 2 decami vody a nie som prejedený, nemám chuť prasknúť, nemám nafúknuté čreva. Ja budem musieť začať ešte viacej jesť, ja už neviem. Ja už nevládzem ani púšťať sa do toho jedla. Chvála Bohu, teraz som bol taký hladný a zase, normálne mám chuť najesť sa, normálne strašne som hladný, dať čo chcem. Tak či onak, môžem sa do toho zajtra pustiť, radšej už nebudem nič jesť, lebo risk nie je zisk, aj keď som pravdepodobne už kde predtým vo videu povedal, že risk je zisk. Ale ráno, keď sa zajtra do toho pustím, ak budem ráno vážiť, tak 71. Bez problémov. Predpokladám, že ako 73, tak ako som včera dal, že by som to mohol dať. No a idem sa odvážiť teraz a už dúfam, že tam budem 72, keď nie, tak to dorazím, dačím ešte dačo vypijem. Dobre, chceš ma hnevať? Ako, je to jednoznačne obrovský rekord, asi pol kila.
Až nezvyk, 77,85. No dobre, idem sa napiť vody. Som trošku hladný, už to ma tak prechádza. Pôjdem spať, vyspím sa na to. Ráno sa napapkáme a život je úžasný. Ako, ja fakt predpokladám, že zajtra by som už mohol dať 73. 75, ako... Nie je ni šanca, aby som sa nemal nadiať. Ostávajú mi tak 4 dní, kým nezačne škola. Konkrétne myslím, že už iba vlastne 3. 1., 2., 3. 3. september. Ale... Tak, idem sa odvážiť, teraz tam už bude 72 na 100%. A tiež som si všimol, že som fakt pribral, vidno to v zrkadle. A keď som pred chvíľom tak zo srandy zapozoval, tak vidno, že sa mi veľmi zväčšili ramena aj bicepsy. No a idem sa odvážiť. A potom aj zapozujem. Dobre, v pohode. 72,1. Čo? No ako, už iba 7,9 kg do koncoročného cieľa, 80 kg. Ja mám takých tam 71,5. Čo je veľmi dobrá pripomienka k tomu, že ja nie som teraz plný, práve že nie som síce hladný, ale nemám ani veľmi rozťahnutý žalúdok plný. Keby som chcel, tak si viem dať dačo, ale takto. Som pol kila od toho, čo som dal včera, čiže už mi nepripada také nepravdepodobné, že som dal predvčerom tých 73 a mohol by som sa znova to pokúsiť, už do pár dní by som mohol dať 73. Dnes dúfam aspoň 72,5, ako rekord je rekord, lebo rekord určite by som mal vedieť dať, keďže včera som nešiel spať prejedený, čiže ako už aj včera som mohol proste si povedať, vieš čo, dám si ešte dačo na jedenie a mal by som ešte viacej váhy. Čiže pôjdem dnes naisto musí padnúť rekord, keď som pol kila teraz od neho a je tak aj len 2 po obede a nie som ani plný. No a ak by som mal 72,5 a zajtra ráno sa už zobudil 71 kg, to by bol pokrok, lebo dnes ráno som mal 70,4, čo je dosť málo. Takto, potom prejsť, keby som zajtra vážil 71, tak by som možno mohol sa pokúsiť blízko k dačoku 73 a takto postupne ísť hore. Jak by som už konečne dal 75, tak to by bolo celkom super. Takže mám som veľkú percu ovsenej kaše. Poďme zistiť, koľko vážim. 72, tam musí byť, dúfam, že tam bude rekord, ja keby viac pred tomu, čo som mal včera. A predpokladám, že ak blízko k 72,5 by to mohlo byť, čak. Nie? Či nie? Ale tak najpravdepodobnejšie to bude tak 72,3. Ak by to bolo okolo pol, tak je aj šanca, keďže to je teraz 72,5 asi, tak je aj šanca na 73 dnes, lebo je skoro 6 hodín po obede, čo mám ešte tak 2 hodiny do 8 večer, keď mi vytraví a potom by som ešte do seba dačo napchal. A zajtra ráno sa zobudil ešte ťažší ako nikdy predtým a idem sa odvážiť. Tragické. Ako je to možné? Priberal som tak 300 gramov po tom, čo som zožral asi kilo ovsenej kaše. No nič. Dobre, 73 dnes ani zďaleka. Na rekord ešte mám so šťastím na 72,5, ale inak už asi nič. Čaute. Tak, vítaj z Van Športa, ideme so zaujímavosti. Si koľko varím teraz ráno. 70,6. Ja som dosť medný, ako je to pokrok od včera. Ale neviem, či to je také dobré, ako som čakal. Dúfal som tak 71, ale tak čo už. No nič, čaute. Že čo? Že rýchlo sacharidy? Uvažujem, že či neprestavím si na branie váhy, už ma to trošku nebaví. Rýchlo vás vítaj Van Šport, ideme, zobrala voda. Idem si dať najväčší hnus. Videl som jedného youtubera toto robiť, pripravovať si. A ako fakt, ja som to mal raz, aký prach. Raz v živote som to mal, ale príde mi trošku nezdravé. Fit rýžová kaša. Ja by som nikdy nenazval jedlo z prášku, ktoré zalejete vodou fit, ale tak dobre, no. No dnes sa nebolo vôbec treba, to je pokrok. Proste prášok. Ale tak čo, budem sa sťažovať.
Uvažujem, či by sa nezišla možno aj väčšia miska, ale no, takéto podobné pudingu. Mňa už tu zobrala voda, je to teplé. Jasné, že to je teplé. A ideme si to zadať, a bude teraz to tak zmodrá, lebo je tam umelé farbivo. Mám to zadať 2 decami vody, takže tam dáme toľko, ja neviem, koľko toho je. Teraz by som to tak mal nechať zo pár minút, ale ja to radšej už teraz premiešam, lebo už vidím, že to zle dopadne. A smrdí to jak taký vlastne čučoriedkový koláč. To mi poriadne ani kašu nespravilo. Iba mlieko, v ktorom hrudky plávajú. Ani minulé mi to tak nevyšlo, proste prečo mi robia hrudky, ja to nechápem. Možno to proste musím nechať tak. Alebo rozmixovať poriadne. No nič. Tak to nechám za pár minút. Bude to určite chutiť hnusné. Toto stalo euro. Už to začína chytať zelenú farbu. Smrdí to dosť hnusne, no ale tak ideme ochutnať, už to snad vychladlo. Hrudky sú v tom také. Bez chuti. Jak taká obyčajná kaša nudná to chutí. Ako? Keby to aspoň malo veľa proteínu. Nestojí to za to. Takže vítam vás, Ivan Šporda, bol som na menšom nákupe a bol som si kúpiť euro 40 zmrzlina, prečo nie? Má to takých 600, nie, má to 600 kalórií. Skoro 600 kalórií, tak 500 cca. Krtková torta, z toho spravím potom neskôr recept, jak to robím, ale zabudol som kúpiť ingrediencie, či to teraz nie. Za 2 eurá najlepšie ako hydinové parky sú strašne lacné, 700 gramov za 2 eurá. Nejakých 18 parkov, či 14, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 parkov za 2 eurá. Sú sice menšie, ale stále to neuveriteľne veľa parkov ako... Niekedy, keď chcem kúpiť 5 parkov bravčových, tak ma vystoja toľko jak toto. Potom tu máme krémové prstíky, lebo bez nimi budem prstiť a budú od krému. Potom tu máme disco klasické. Potom tu máme šarišan ako iba zmrzliny. A potom som našiel toto. Monte Mega. Ja som nikdy nemal Monte, vôbec neviem čo to je ani jak to má chutiť. Ale proste som to tak zbadal a som si povedal, čo to je, vyskúšam to. Pozriem na kalórie. Má to 181 kalórií na 100 gramov a toto je 400 gramové balenie. Tým pádom to má 720 kalórií, cca 720. Čiže okolo 700, dačo malo cez 700 kalórií na takúto kaďu ako, no neber to. Väčšinou keď som 700 kalórií v takom malom množstve, tak si musím kašu spraviť doma. A to väčšinou také je, že dlhá príprava, ale keď si to len proste kúpiť, síce za 2 eurá, ale tak už nič. Proste celý nákup. A toto je dobré. Americký sandwich. Neviem, či som kúpala tieto alebo podobné minulé. Ako mne to nechutí samo o sebe, chutí mi to iba v toaste. A mal som nápad, že by som to spravil ako jak chlebo vajcu. Má to 250 kalórií na 100 gramov a je to 750 gramové balenie. No tak si vypočítate, koľko to má kalórií. Má to šialene veľa kalórií. Neviem, či tu píše, že balenie obsahuje koľko. Mám si ich porátať. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 10, 20. To som si mohol tu prečítať. 20 delené 751 môže byť cca, myslím, že to je tak jak predtým, že 30,5 grama je 1. Asi nie, trošku viac. Čiže 1 môže mať, no tento je nižšie kaloricky vlastne, tento môže mať okolo 100 kalórií na jeden chlebík, skôr tak 90, možno trošku menej. Ale keď takých by som dokázal zjesť, že napríklad keď som hladný, že spravím, že 4 chlebíky, také jak sendviče, že spojím 2 do 1, tak tu máš 8, to je nejakých už iba 700 kalórií za chleba. Nie to, že ešte maslo všetko natreté a ešte aj taký syr alebo šunka, čiže ako to je tiež perfektná vec na naberanie obyčajný zdravý chleba. Tie americké chleby nikdy nie sú zdravé, ale pre mňa, za mňa